raz v podvečer, keď už slniečku chýbali iba tri kotrmelce do postielky, šli Maťo s Klinčekom na prechádzku. Pod chvíľou postáli a privoniavali ku kvietkom. Bývalo veselo, zaspomínal si Maťo. Večer čo večer tu vyhrával starý Cvrček na husličkách a sem sme chodili tancovať. Odkedy starý Cvrček zatvoril oči, nevzal mladý husle do ruky. A pre samé darebáctva nemá čas na muziku. A vlh v mravenisku? Pomoc, pomoc, kamaráti, mravce ma zjedia zaživa, prosil Cvrček. Čo tak vyvádzaš? Veď mravce sú na výlete. Do popuku. No nie, tí ryšavci si na mňa musia ešte počkať. Prečo búcaš to mravenisko? Spýtal sa Klinček, ale Cvrček akoby ani nepočul. Vy dvaja sa mi páčite. Pozývam vás na čučoriedkový koláč. Doma u Cvrčka to veru nevyzeralo najkrajšie. Za to čučoriedkový koláč vyzeral ako usmiaté slniečko. No už hľadať nebudem, vraví hostiteľ. Začneme ho jesť z troch strán. A už aj chcel začať. Klinček ho však zadržal. Poď a ukáž nám, kde tá sú také veľké čučoriedky. V hore. Bola tam iba jedna jediná. Keby si sa namiesto darebáctiev radšej naučil rozoznávať čučoriedky od vraního oka. Hneval sa Klinček. Jedovatý koláč vyhoď a príď k nám na buchty. Lúčil sa s Cvrčkom Maťo. A ty si pekný vtáčik. Prečo chceš otráviť mravčeky? Nebola by ich škoda. Druhý raz ťa veruš, z mraveniska ťahať nebudem ty. Thank you.
na buchty k nám radšej nechoď. Asi by nám s tebou nechutili.